Dobrý večer. Dobrý večer. Ja som Snehulienka a došla som z rozprávkovej krajiny. Haha. Nie, to naozaj akože. Niektorí ma tu už poznajú, ale ja to vždy poviem na úvod, že prečo som vlastne došla. Proste, lebo u nás v tej rozprávkovej krajine strašne všetko krásna, pohoda, všetko dobre a si viem, že ne. Ja už potrebujem trošku zmenu, niečo zlé, skorumpované, nespravodlivé. Tak som prišla na Slovensko. To je to akože fakt proste, ja sa ráno zobudám s tým, že mňa úplne naplňa nefunkčnosť tohto štátu, a viem, že to bude proste krásny deň, že sa nebudem nudiť. Ja som tu vlastne bola iba na dovču, ale strašne som sa tu zabývala v dvojizbovom byte, ktorý platím 550 € za mesiac. A strašne pohodička. A vlastne, ja som sem išla s tým, že ja som pripravená, hej, lebo však vlastne moje meno je odvodené z latinského Snehulienos, čo znamená inteligentný. Tak ja som bola pripravená na všetko, hej, na všetko, pohodička, že nič ma neprekvapí, všetko pochopím, ale nechápem zatiaľ nejaké veci, niektoré fakt nechápem. Že napríklad prečo Smer vyhral voľby, alebo prečo máme mentálne postihnutého prezidenta, alebo prečo všetky deti, ktoré idú špeciálnu školu, idú za policajtov, alebo napríklad, toto fakt akože nechápem, hej, že prečo vlastne je tu tak veľa opalených, keď vy nemáte more, hej? To nechápem. A ešte to, že majú strašne veľa tých výhod a tak. A len tak mimochodom, asi práve pre túto vetu tento stand-up nepôjde na internet. A pozdravujem týmto všetkých mojich fanúšikov, ktorí založili vlastne stránku Stop rasistickej mrche a strašne za to ďakujem. Ale je tu jedna vec, ktorú som tiež donedávna nechápala a to boli vlastne tie debilné vtipy o Kysučanoch, vtipy o debilných Kysučanoch. A proste, potom som akože nejaký stretla, hej, ja už som to pochopila, pozrieš do očí, proste vidíš, že Mliečna dráha nie je moja galaxia, proste očka otvorené, ale nesvieti sa. Proste trošku akože, vieš, chápeš, iná cesta, proste iný svet. A potom som ho stretla. Viete, ja som stále tak v kutiku duše dúfala, že KNM je zlý vtip. Že neexistuje, proste, že to tá Jojka Markiza robia natlaky, horory a proste som ho stretla a on ma tam zobral a strašne bol taký hrdý na to všetko. A ja keď som to videla, tak som pochopila, čo sú misie. Potom som sa zrazu pozrela na ňo a Kysučan a ešte aj muž. Viete, čo to je za osud? Však to, keď si zoberie, že Kysučan a ešte aj muž, to sa nebude rovnať človek, ani keby si to umocnil na 100 000. Ale vtedy som si povedala, že Snehulienka, proste, že sprav ty nejakú charitu. A to vtedy ho milujem. Ale nebudem ho menovať, lebo Martin je taký citlivý a sedí hneď tu. Ale akože musím povedať, že na Kysučana, Kysučan není zlé zvieratko. Fakt není, lebo strašne ja som nečakala aj vzhľadom na to, že je muž. Proste on samostatný, na vecko dokáže sám, naje sa dokáže sám, napije sa sám. Strašne zlatý je a fakt, babi, to sa aj vám dá. Proste nájdete iba muža, ktorý má toho menej v hlave. Lebo väčšinou nemajú nič. Musíte nájsť toho, čo má menej. Normálne to muža, keby si rozkrojila, tak to je čisté. To môžeš ako zasúku používať. Nič. Proste ozvená, suché plani. A vlastne my sme aj pracovali na tom, akože s Martinom, lebo sme sa naučili také veci, že teda ja som to tak výskumami zistila, že muž má 3 antenky, hej? No, jedna je tu, dve sú tu. Jedna, táto chytá signál od ženy, hej? Niečo povie, tak chytá signál. Táto druhá tu je len na to, aby si myslela, že je výkonný. Táto antenka, tá chytá signál na príkazy. Ty si ho môžeš naučiť na základné príkazy,
My dokonca, ja som to prepracovala tak, že reagujeme na pohľady, hej, alebo je to neskutočné hodiny, ale ďakujem za to Bohu. A proste teraz napríklad máme to nacvičené, hej, že ja urobím napríklad, že tak vám ukážem, hej, tak pohľad číslo 1. Maťo, nemusíš to teraz splniť, hej, iba pozor. Urobím, že tak on vie, že má vypadnúť s tým vysávačom z obývačky, že pozerám teleshopping, hej. Alebo máme aj vlastne pohľad číslo 2, že dáš mi 500 000 na plastickú operáciu, alebo ťa preoperujem na niečo horšie, ako je. Áno, ženy sa zasmiali, lebo toto môžeš povedať mužovi, lebo on nechápe, že niečo horšie ako muž už nie je, chápeš? No, ale o čom to kecam? Vlastne o tom som vôbec nechcela rozprávať. Ja som vlastne chcela iba povedať, že to bol vlastne odkaz ku Valentínu, že strašne ho ľúbim ho a vlastne ide o to, že on sa ma jeden deň odpýtal, že či chcem ísť na svadbu a ja že hej a odtedy som zasnúbená. A vlastne, ale ja neviem, že ako to chodí, viete, lebo u nás v rozprávkovej krajine proste príde princ a potom je svadba, žijú spolu šťastne, až kým nepomrú. Dobre, iba žijú spolu, až kým nepomrú. A tak neviem, že či to tu bude tiež tak, ale tak dúfam, že hej a že ho ľúbim a že budeme mať, dúfam, krásne dievčatko, lebo všetko ostatné už by bol problém.